Každý správny Slovák by mal vedieť, že Oravská priehrada má priemernú hĺbku 1500 cm, čo je mimochodom počet aut Kia Venga vyrobených v žilinskej fabrike za 10 dní. A každý Slovák by mal vedieť, že prietok Dunaja je 2623 kubíkov za sekundu, čo je presne cena, za ktorú môžete mať Vengu s bonusom na štvrtinky bez navýšenia. Kto nevyskúšal Kiu, nezažil Slovensko.